Čo spojila láska? Už ti nikto neublíži. Nič nerozdelí. Hlavné je to, že sa niečo začalo vyvíjať. Ale cesta za šťastím... Keby ten čávo by bol taký super, Sára nie je so mňou. ...je plná prekážok. Tak mi aspoň povedz, či ideš preč navždy. Musia prekonať rany minulosti. Bola by som rada, keby ste sa aspoň vy dvaja nehádali. Zober si svoje veci a vypadni! Aby mohli žiť svoj vysnívaný život. Chcel som, aby sme sa mali všetci lepšie. V tomto príbehu si najpodstatnejšia ty. Klan. V dobrom aj v zlom. Každý pracovný deň o 18:00 na Pluske.